Idem aj ja na pána Šimečku reagovať, lebo viete, my nemusíme ani prognozovať, že čo to nejakým spôsobom môže alebo nemôže byť. Totiž to pán Šimečka, oni to majú napísané priamo vo svojom volebnom programe. Ja som si ho prebehol s očami samozrejme, pripravil som sa. Tam je viac drog, viac potratov, viac LGBTI, viac imigrantov, nižšie dôchodky, zrušenie 13. dôchodku, skrátenie materskej dovolenky. Vlastne je to ten koncept toho progresívneho Slovenska, že všetkým starým, vrátane starých hodnôt a starých ľudí opovrhujú a propagujú len to nové. Pán Šimečka, čo vy chcete riadiť? Vy neviete absolútne nič. Vy neviete ani aký je rozdiel medzi mužom a ženou, alebo koľko je pohlaví na Slovensku. A to by som sa raz spýtal, že koľko existuje pohlaví. Nič viac nechcem od pána Šimečku počuť. Koľko existuje pohlaví? Na pána Ugrieka nechcem minúť ani jednu minútu. Krátka reakcia, lebo nebol som spokojný s odpoveďou pána Šimečku. Darujte prosím 3 sekundy z môjho času pánovi Šimečkovi, nech mi odpovie, koľko je pohlaví. Nič viac od tejto diskusie nechcem. Nefunguje len... to takto, nemôžem to urobiť. Tak ja budem na 3 sekundy ticho, ja si zavriem takto ústa. Nemôžem pán to urobiť, Šimečka, pán predseda povie, Uhrík, to jedno s radosťou by som ich venoval pánu to jedno Šimečkovi, chcem počuť. Keď sa chcete toho vzdať, ale nemôžem to urobiť, na rade je schválený. Hlúpe otázky pána Uhríka, ani jednu sekundu.